Dnes vám ukážem tie najlepšie killy, aké som dal z Novrich SSQ22. Schválne skús ich všetky spočítať. Minus! Minus! Auč, tak toto bol skvelý kill, ktorý ten človečik cítil až v čokodiere. Ale počkaj, čo príde po tomto. Wow, pekný longshot, toto bol skvelý zásah, ktorý prekvapil aj mňa. Občas neviem ani ako to robím. No počkaj, keď zbadáš, čo sa mi podarilo pár záberov neskôr. Kokos, tak takto trafiť chalaňa ešte v okne a v takom uhle. Odin musel stať pri mne. Ale stále to nebolo to najlepšie, čo dnes uvidíš. Posledný. Áno, Jabloňové je presne to miesto na poriadne kills. Tu som ho netrafil ani raz. Niko! Si zapali si veľmi. Tu je. Bohu? No, do tej helmy asi necítil, berme to tak. Sakra. Pozri, stále sme sa nedostali k tomu najlepšiemu, ale musím povedať, to bol bolestivý trade. Jedného mám. Sú hore? Čo? Sú hore? Nevidím. Wow, hej, toto bol jeden z tých, ktorý mi vyčaril úsmev na tvári, ale to, čo uvidíš teraz, bude čistý masaker. Ešte nevstávaj, ešte pokračujeme. Yes. Krásna. No a na tento kill, ktorý teraz uvidíte, som tiež veľmi hrdý, pretože to bol môj prvý kill s granátom. Tiež od Nora, mimochodom. Hodím ho tam niečo. Počkej, ma. Granát! Minus? Máme ho, pekne. Yes. A tomuto sa hovorí šťastie v nešťastí. No, záleží na tom, kde práve stojíš. Ale počkaj, čo uvidíš o chvíľu. Ten krásny pocit, keď nepriateľ nečaká, že to príde z tvojho smeru, je neskutočný. A ešte na posledných pár gúl. A o chvíľu uvidíš, ako chalan bojoval o holý život. No, SSQ22 si berie svoje obete rovno do Valhaly. A teraz som si zažil karmu na vlastnú kožu, keď som sa hral na Ivoryho. Nebuďte ako Ivory. Aj zle. Fuck hit! Pekná! Naozaj sa mi veľmi dobre hrá s týmto GBBR-kom, pretože, kamo, to je fakt brutálny pocit, keď s tým niekoho zasiahnete. Inak pokiaľ vás zaujíma recenzia na túto airsoftovú repliku v plyne, čekuj to do videa.